Ja som začal podnikať v 18. Začal som proste popri výške, som sa naučil programovať a podobne. Takže a nejakou formou to riešim doteraz. Ježiš, tých kiksov bolo akože nekonečne veľa. Vtedy tu boli vždy vypäté situácie a veľa nervov. Ako kolegom sa podarilo proste rozposlať jeden newsletter, že 10 krát na rôzne adresy a podobne, takže vtedy to bolo fakt, že strašná hanba, fail a nepríjemná situácia. A po pár rokoch sa s tým klientom na tom vieme teraz osmiať, takže takýchto privoláncov som dosť. Podľa mňa odpovedi už tej otázke, a to je to, že je zvyk a mať dobré zvyky a návyky a vedieť robiť veci aj konzistentne, aj keď sa nám nechce a v podstate pozerať sa na tú dlhodobosť. Čím som starší, tak tým je nejaká väčšia miera toho seba poznania. Veľmi mi vyhovuje anglický termín resilience, proste toto si nejakým spôsobom cvičiť, odolnosť, vytrvalosť, húževnatosť, tak v podstate podnikanie je veľmi dobrou skúškou resilience každého z nás. Nech sa nebojí, nech skúša tie veci, neúspechy sú tiež súčasťou tej cesty, takže nech len vydrží.